A čo je vlastne s Ríšom? No, vieš, keď sme sa rozišli, tak odišiel do Kanady. No, utekol čo najďalej. Pred týždňom sa vrátil. Fakt? Čo tam robil tak dlho? Dával sa dokopy. Drevorobača. Čo, hej, s tými tenučkými ručičkami? Začal cvičiť. Inak toto zavesil minulý týždeň na svoj profil. Ukáž? Ty, tak ale pozor. Toto je úžasná forma. A tvoj Miško? Teda, pardon, Michal, bývalý. Včera sme s ním volali. No. Koncertuje v Miláne. Čo je nádherný tenor. A Klára stále chodí s... Vivien, hej. No, v budúci mesiac majú svadbu. Čo? No? Kde? V Amsterdame. Wow. Prepašte, pardon len. Vďaka tebe našla svoju životnú partnerku. A čo tvoja bývala? Povedz nám niečo o nej. Mala veľké kozy. Stále má? Toto zavesila včera. Ale prestaň. Čo sa ti nepáči, tie plavky?